Sekcia Prehľad skladov slúži ako štatistické zobrazenie hodnoty vašich skladov a všetkých operácií, ktoré sa na nich v danom období uskutočnili. Na úvod si v ľavom hornom rohu vyberete sklad, ktorý chcete zobraziť a následne v pravom hornom rohu obdobie, ktoré chcete sledovať. Najčastejšie ide o kalendárny mesiac alebo rok. V hornej časti prehľadu vidíte celkovú hodnotu skladu na začiatku a na konci obdobia, pričom si môžete prepínať, či sa majú údaje zobrazovať z DPH alebo bez DPH. Nižšie nájdete rozpis jednotlivých hodnôt, ktoré na stav skladu vplývajú. Predaje predstavujú hodnotu tovaru, ktorá sa zo skladu odrátala pri predaji cez pokladňu. Vydané nezaplatené, ak ide o tovar, ktorý bol vydaný, ale nebol zaplatený. Táto hodnota sa eviduje ako forma odpisu. Odpisy z administrácie sú ďalšie odpisy vykonané priamo v správe skladu, napríklad pri znehodnotenom tovare. Na skladenie je hodnota tovaru, ktorý ste do skladu pridali, vrátane rozdelenia podľa sadzieb DPH. A bilancia inventúr, ktorá je výsledkom inventúr v danom období. Ak ste mali prebytok, hodnota bude kladná. Ak manko, zobrazí sa záporné číslo. V prehľade ďalej vidíte aj preskladenia medzi skladmi alebo prevádzkami, výrobu polotovarov, akých v systéme používate, a zmeny cien, teda rozdiel, ktorý vznikne, keď manuálne upravíte nákupnú cenu na skladovej karte. V dolnej časti prehľadu nájdete rozpad podľa jednotlivých surovín. Každú surovinu môžete sledovať buď v peňažnej hodnote, alebo v jednotkách, v ktorých ju vediete, napríklad litre, kusy či kilogramy. Tu vidíte, koľko ste mali surovín na začiatku obdobia, koľko sa vydalo, naskladnilo, presunulo alebo odpísalo, aký je jej stav na konci. Ak napríklad sledujete produkt ako Coca-Cola, prehľad vám presne ukáže, koľko ste jej predali, koľko sa odpísalo, či sa preskladňovala alebo vyrábala. Takto môžete jednoducho porovnávať napríklad výkon kuchyne a baru, stačí si zaškrtnúť príslušné produkty a hodnoty si vyexportovať do Excelu. Prehľad skladov sa zobrazuje v nákupných cenách vrátane DPH a slúži predovšetkým na kontrolu spotreby, preskladňovania a inventúru. Pomáha vám zistiť, ako sa jednotlivé suroviny používajú a či všetko na sklade sedí s predajom v pokladni.